ľudia, ideme na poves s najnovejším autom. Tam asi Ladaníva víťaz. Koľko to brutálne vyzerá v novom aute. Ideme na to. Ladaníva víťaz. Vážení diváci, môžete počuť zvuk terénneho auta. Neopakovateľný. Je to proste pravda, je to stroj strojových strojov. Idem hore kopcom, bo to mám natočiť. Ale lepšie sa jezdila. Na obežnom aute nepočuješ. Pardány, vyteráky. Tak ľudia, uvidíme sa na poli. Teraz som to povedz, už som to zapol. Čo? Teraz to povedz. Vážení diváci, je to tu. Schádzame z cesty, divoký terén. Pripravte sa, diváci. Sa nastavuje, nie to ale moc. Pomaly teraz zvykne a ideme do pola. Takový úbohý terén. A ako môžete vidieť, to auto si poradí s každou nerovnosťou. Zatiaľ ešte to je nič, ale pôjdeme zase. Tati, my máme skratku, poznáš také príslovie, my máme Je skratku. to tank. My máme skratku, poznáš také príslovie. Takýto terén je nič pre to auto. Daj, my máme skratku. Jedine ladaníva. Daj, my máme skratku. My máme skratku. Ako vidíte, vážení diváci. Niekde nás bude menej vidieť, ešte šíri svetlo. Vole. Môžete sledovať. To ešte sme není ľudia ani na ničom. To ešte ani nezačali. Ešte nič. Ešte zatiaľ je prechodná cesta, ale zanedlho. To je v teréne. Vyslovito je tento kopec. Jasné. Vyskúšaný. Ten je. A to musím naučiť jazdiť na tom. Aj. Bude potom vás z toho, ale je to dosť ostrý. No a už sme v teréniku, vážení diváci. Môžete vidieť to auto, hravo poradí s týmto ľubáckým terénom. Kedy sme išli tady, že Robo? No. Toto by sme ešte s Tuaregom ľahúčko dali. Toto by ešte Tuareg prekonal. To je tá horačina. Ne, že sme išli, tu máme naše pásy. Ja, tu je naše, tu sme. Vidíte, vážení diváci, tu bola naša cesta ukončená naposledy, ale Tadiaľto sme není, išli a tadiaľto sme išli vážení s Tuaregom. diváci, to pro nás nic. Nyní máme v pořádku spoječku, tak je tento úbohý terén ľahko zdolateľný našim strojom, ako budete vidieť diváci. Tu sme skolabovali naposledy, ale nyní posilnený, zocelený žárem bitev. Je tá ľubácka Tu horačina. sme skolabovali. To neexistuje, že hovorím, že to musí prieť cez svet. To je maličké. Však áno, tu sme skončili naposledy. Tu pri tom stĺpu sme sa otočili.
Cestu tu sme sa točili, tu. A teraz. No a teraz ideme jak hovno, pozor. Tu sme skolabovali. Tady sme došli naposledy a teraz, pozri sa, jak to ide. Ľudia zamočíme, tu sme skolabovali naposledy. No, cítiš sa, že ešte neprejdeme? A teraz iď, Teraz to ide jak nič. No, teraz to vidíš. Tak to má aj Zlata Niva, tu sme sa otočili. No. No, a teraz čo hovoríš na to? No, už zapadávam. Už dáme jedničku. Terén. To nejde. Terén. To nie Je je zahradený terén. Dáme terén. No. Teraz nem to bola baka. Ty si noob. Dáme to. Terén ľudia. Terén. Ako vidíte, vážení diváci, teraz nás tá oračina ani nezabrzdí. Nemá žiadnu nádej zastaviť Zlatú Nivu v teréne. Ja, zás máte silné, ale teraz si chodte s tou správou do reči. Teraz pozri sa, ako to prešlo. Nič. Zlatá Niva urobila svoju reparát. Na jedničku. Až tu bola horačina, tati. Nie, sem sme nedošli. Sem sme už nedošli práško. Teraz tam je terén, mód. Ale nechcem tu moc cezdieť, lebo nás vidia, vieš. Ako môžete vidieť, vážení diváci, Zlatá Niva je jazda oračinou. Neskapili sme tu. Mne sa zdá, že sme Tu sme skončili. Tu sme skončili. Tu sme až došli vtedy. Jasne. Fú, to je výzva, vážení diváci. Tak to neviem, tati, že či to prejdeme. Sa mi nechce teraz tady ísť. Tu sme minule skapali. Tak vidíte, vážení diváci, tak to je. Kúkneme si vonku. Čo môj? Ideme si ju kúknúť. Čo, oračinu? No, poďme si kúknúť na Zlatá Nivu. Ja mám naštartované. No ľudia, vážení ľudia. Tu máme, tati, tu. Tu sme skapali, tu. Tu sme umreli. Tu je to. Tady tu sme išli, tu sme sa chceli otočiť. Takto sme išli a tu nás potom vytiahli, no. A my sme... Dobre, však to je jedno. Kde je väža? Však... Dobre, tak len pri tej zabáčke, len pri zabáčke, to chcem len na chvíľu vyskúšať. Nie, že pôjdeme do stredku, len pri tom na chvíľočku. Teraz vládne, neboj sa, teraz je oporné. Teraz už nej tak bácky na to nebola. Tak teraz čo? Kade? Len takto otočku ku tej veže, cez tú horačinu. Len trocha. Neboj sa, diváci ešte budú mať čo kúkať Zlatou Nivou. Tu nechcem kvôli tomu, že teraz nás je vidieť, vieš. Polovník sem dojde, budú nás žubať. Polovníci nemajú čo spoločné s Zlatou Nivou. Oni zabíjajú zvieratá nezákonne. Dáme to niekoho, je to pole, nie je to naše. Pole niekoho? Však to je starostkinné pole. Pekne ide teraz. No. Hodinky, čo? To je starostkinné pole. A nejaké súkromné niekoho to je. Toto strihne, tady to? Nie to náhodou tá veža, tati? Je. Dobre, chcete, vážení diváci, takže chcete ísť cez Oračinu som počul. Tak sa pripravte na tento Je to prejazd. naslené. Jasne, bráno. Vážení diváci, sme v teréne. A nič. A nie, a nič. A nič. A nič. A nič. A nič. Vážení diváci, vidíte to? Ťahaj. Musím takto, lebo auto vtedy zdochlo, lebo som išiel moc rýchlo. Ako môžete vidieť, Zlatá Niva už tento terén hravo zvláda. No, hravo nie. Tuareg by neprešiel, to je to. Neviem. Aj. Tuareg už cestu to neprešiel. Už Tuareg nedal. Už by Tuareg skončil. Svoju kariéru. Ale vytiahli by sme Zlatá Nivu, ne? Ako môžete vidieť, vážení diváci, problém Zlatá Nivou je zažehná. No, prešli sme. Aha. A vidíš to. Idem sa na to kúknuť. Dobre, neutrál. Jak sme tu Na prešli. diváci, môžete si pozrieť. Ty vole ľudia, my sme presne na takejto horačine neprešli ani lejno.
Ani takýto kus sme neprešli, teraz sme prešli nové. Tak to, Krížom sme prešli práve. to sú tie najväčšie kávy, to sme prešli cez tú najväčšiu. Vidíš to? Cesto tu by už Tuareg neproste. Akože asi by prešiel, dobúchali by sme ho. Vieš, tam tie plasty šeliaké. No prešli by sme, ale Tuareg. Prešiel Tuareg, ale bol by dobúchaný celý. Do tomu to nič není. No povedz, idem. Ja, Ja, tak teda vás pozývame Ladaní. ty ľudia, takéto mega auto. A môžem. Tak diváci. Ďakujeme vám za váš čas. Popoli úplne pohodlne. Bez nejakých väčších problémov. Diváci a diviaci. Prosím, ideme. Som je nejaká viera. Veď tam je ona, nie? To je ona, myslíš si? Ide krásne to auto teraz. Toto je absolútne, keby si išiel po ceste ide. Ne? No, ľudia, tam je veža. Neviem, či ju vidíte. A to ešte nie je tá veža, na ktorú ideme. To je pohodlnická veža, hejka. To je to pohodlnická. Říkáte vaše divoká jasnosti? Vyhovuje vám toto pole? Jasne. Budeme aj večer, Potom ja už nechcem jazdiť. To musím ale nie jazdiť. do Horačiny. Po takýchto môžeme pohode prejsť. Teda, preto sme to lahúčko prešli, lebo som videl. Vedel som, kedy mám spomaliť, kedy mám pridať, chápeš? Kedy som tam moc pridával, lebo som to nevidel. No, že upravená. Absolutne to necíti, ideme cez polnú, cez... To ide ako hodí. Podľa mňa, keby sme išli len cez... Fábio by sme už skákali, Fábio by si takto nadskakoval. To normálne ide, Ale o že Fabii som nič nehovoril. Ja vám hovorím, normálne auto by tu skákalo, jak ono. Ideme dobrou 40-50 ideme cez ono. Cez normálny terén. Ja som skoro... Ideme, vieš, jak rýchlo ideme. To neideme pomaly. Na osobnom aute by sme už boli prdeli. No to je pravda. Ide pekne. Tyjo, ja si pamätám, že my sme išli pešo. Jedine Ladaníva. Ešte tá benzína by nesmrdela, už to bude dobré. Sme za chvíľku, že na veži. Tam je. Vidím. Cesta, keď to je ambito, jak hodinky to ide, ty. Krása. Vôbec nemusím ich spomalovať na Yamaha. Hej, no. Šíbe. Dva. Cíti, jak nás nosí, zostaje na stranu, ty vole, dobre to péruje. Je to dobre odprúžené. Keby to mohlo podľa to ti väčšie pruženie, tak... To to nádherne ide to auto. Keby to malo väčšie pruženie, tak by sme cez tú Horačinu mohli ísť aj normálne. To nádherne ide, ty. Čo ti šíbe, vieš, cez aký terén ideš takto široko auto, to sa len zdá, že je to nič. To s normálnym autom by sme boli v riti. Tuareg by to zvládol, ale akože Už by bol KO. nebol by KO, ten by prešiel, len by pomalšie by sme museli ísť, alebo by sa dobúchal. To nádherne, nič to není. Vieš, vážení diváci. To vidno, cez kukuricu. Cez kukuricu. Nesmrdia to benzín, tak by to bolo super. Cez kukuricu by sme prešli, nie? Patek. Nebudem robiť také veci. Lebo o kukurice sa hovorí, že má v sebe také, že to volá Sme na vežišej. bodliaky, to nazvali ľudia. A cez tie bodliaky, keď ideš zo spodku gumou a auto má také gumové gumy, tak keby si išiel cez to, tak by ťa to odhádzalo. Lebo to má taký vplyv na gulu.